Ahojte, ja som Lenka. Ja som Dominika. A vítame vás pri Halloweenskom špeciáli číslo 2. Dneska tu máme pripravené otázky, na ktoré musíme odpovedať. A bude to hlavne o Halloweene. Áno, tuto máme 10 otázok a obidve musíme na to odpovedať. Takže môžeme ísť na to, nie? A dneska tu máme menšiu zmenu, pretože nie sme v mojej izbe, ale v Dominikinej a ešte jedna zmena. No nevadí. Začneme. Keby si mala ísť na Halloween party, čo by si obliekla? Chvíľka zamyslenia. Bare, máš? Ja? Tak ja by som si dala niečo strašidelné. Asi to je niečo ako čarodejnica alebo Kleopatra. Ja by som si tak vybrala čierne šaty, biely make-up, celá biela tvár a tu taký červené perly akože upíru. Nevadí. Ďalšia otázka. Tvoj naj-Halloween film. Daj dole tie rožky. Takže môj naj-Halloween film. 3:15 zomrieš. Tak môj je asi horory, kruh a proste niečo strašiteľné alebo vtipné. Tvoja naj-Halloween ozdoba. Moje sú tie lampióny, ktoré sú celé oranžové a vyzerajú ako tekvice. Tak, moje sú sviečky, hlavne tie. Napríklad takéto. Približ to. Počkaj, takto. Ja viem. Stani dobre vidíte a to je pekné, keď je to všetko vysvetenie a potom asi nejaká taká dekorácia s nápismi. Dobre. Odkedy sláviš Halloween? Ja Halloween slávim už od malička, odkedy viem, že Halloween existuje. Ja som sa to o tom dozvedela nejak v škôlke a ja skôr slavím dušičky, ale Halloween je tiež u mňa na nejakom mieste. No, môže byť. Aká je tvoja najstrašidelnejšia historka? Toto sme mali v minulom videu Halloweenskom špeciáli číslo 1 a tam si rozprávili strašidelné historky. A pozor, kuchnite si to. Raz za Dominikou v 42. sekunde je duch. My si to kúkli, ukázali sme to v škole. Nikto nemohol zaspať. Ne. Úplne za nami bol duch, takže preto sme teraz tu, aby to nebolo také. A ak tuto budete vidieť za mňa alebo za ňou niečo podozrivé, tak to bude ten istý. Neviem. Nie, ja tu mám Jožka. Dobre. Teraz koľko máme? 3 minúty, dobre, máme ešte dosť. Dobre, aká je tvoja najstrašnejšia historka? Takže to si môžete pozrieť v našom minulom videu, takže toto asi preskočíme. Dobre. Máš rada Halloween? To je jak špagety s mozzarellou. Tak, ja ho mám rada. Aj áno, a nie, pretože sa niekedy na neho dosť vystraším. My vás mali v pláne strašiť, ale troška nám to nevyšlo. No dobre, ideme ďalej. Robíš si na Halloween nejaký kostým? Ani moc nie. Pokiaľ poznáte Jeffa the Killera ako creepypastu, to ste ma mohli vidieť v sobotu. Noci. Ja si ho nerobím, ja skôr iba takže pozerám na horory alebo proste. Malo byť prespávačka, u nej by bolo ďalšie video, ale troška to nevyšlo. Bojíš sa na Halloween sama, keď si sama doma? Radšej sa nepýtať. Doma to nedopadne vždycky dobre, keď som sama doma. A práve na Halloween. Toto nie je. Ja sa aj bojím, aj nie bojím sa z toho dôvodu, pretože my máme psa, susedia majú mačky a ten pes, keď sa rozbehne, tak narazí do plynu alebo proste do niečoho a on pukne to v... Ako sa to povie? Radiátor? Nevadí, ideme ďalej. Radiátor auto? Vyrezávaš tekvice? Nie, lebo... Nie, ja proste nie. Ja nevyrezávam tekvice. Ja som to vyrezávala nejako do 33, potom ma to omrzelo, pretože už som bola tak trošku väčšia. Dobre. A posledná otázka. Mala si už Halloween party?
Ne. Takže. Ale časom možno áno. Časom možno bude. Dobre. To je bolo všetko z hlavníckého špeciálu číslo 2. A Tešili sa na vás. áno. A hlavne by sme sa chceli poďakovať za 10 odoberateľov. Wow! My sa vám chceli poďakovať za tých 10 odoberateľov, pretože je to pre nás nové. Tak ďakujeme veľmi pekne a uvidíme sa v ďalšom videu. Ahoj!